demo. Nedôvera. Konečne nastávajú tie dni, niektorí všetci veria, tak to sme my. Primitívna spoločnosť, tak to ste vy. Blbé výmysly, to sú vaše sny. Jau, sny, ktoré zabíjajú a ničia ich. Preto ste závislí iba na nich. Oni vás živia a myslia si, že ste ich. Ste iba nuly, čo žijú z nich. Jau, niekedy sa na vás pozerám ako žobrete. Inokedy zasa ako plačete. Ste všade tam, dokonca už aj na nete. Vaše rady vám každý nich zožerie. Ste blbí a myslíte si, že máme z toho trápenie. No preto, lebo sa na to iba smejeme. Ste sami sebe neverní, už to chápete? Že mňa len tak ľahko neodrbete, jau. Pred pár dňami som bol ešte iný chalan. Zmena je život a to vás sere, haha. Snaží sa tu drieť a veľmi makať, ale vás baví už iba plakať. Ste takí ubohí, že viete iba klamať. Klamstvo, to je vaša ubohá sranda. Ja som hráč, tak dávaj pozor, bacha. Ďalšavský čávo zhora padá. Vaše reči sú iba úbohou srandou, preto s vami metieme ako s handrou. Objavujete sa na koncertoch akože s pravdou, lenže pravda je iná, to som si už dávno. Minulosť je preč, prichádza demo, áno, stále ten istý demo. Všade počujem iba svoje meno, to preto, lebo som vás konečne dobehol, jau.